Dobrý večer, volám sa Klaudia a pracujem ako maskérka mŕtvych. Mojou úlohou je skrášľovať ich. Dobrý večer, volám sa Klaudia a pracujem ako maskérka mŕtvych. Mojou úlohou je skrášľovať ich. Dobrý večer, volám sa Klaudia, pracujem ako maskérka mŕtvych a mojou úlohou je skrášľovať ich. Ďakujeme, Klaudia. Nech sa páči, sadnite si. Takže, chlapi, nech sa páči. Toto je váš priestor, môžete sa tázať. Tak toto číselko si ja odložím, pretože to je moja intuícia, ktorá samozrejme, že neklame. Takže už to božne mňa, keď ona je to moja intuícia, neklame. Že? Ja by som sa chcel dvojky opýtať. Áno. Predstavte si, že tu teraz dostanem infarkt a hneď ma musia pochovať. Som dobre pripravený a aký mám outfit? Čo by sa dalo ešte na mne vylepšiť? Tak určite by som sa spojila s vašimi najbližšími. Keby som už išla riešiť outfit. No tak ale čo, keď som sám? Ty si sám. Vy žijete na tejto zemi sám. Prosím? Tu nikto iný nie. Ja už rozberáme planete. Niečo medzi nebom a zemou, hej? Všimol si si, že už sa ona pýta teba. A to je iba začiatok. Práve preto som zostal zaskočený. Nie, no tak dobre, tak mám dobrý outfit. Mohol by som takto odísť na druhý svet? Určite, kedykoľvek. Inak... To si chcela.